Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností, spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie je zamerané na formovanie sedacích svalov. Zostáva ma 2 minúty. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname. Podpor kľačmo, na predlaktiach, ľavá noha hore, hmytáme v bedrovom kĺbe, spevňujeme sedací sval, zadnú stranu stehna a krčíme koleno. Priťahujeme pätu k zadočku, výdych, nádych späť, výdych, nádych späť. Pevný zadok, stehná, chrbát, brúško, flexované chodidlo, koleno pokrčené a hmytáme v bedrovom kĺbe smerom hore. Zmena, ideme kolenom k zemi a nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole, nádych hore. 2 a posledný. Druhá noha. Flexujeme chodidlo a hmytáme v bedrovom kĺbe. Pevný zadok, stehná. Výdych pokrčíme, nádych vystrieme. Výdych pokrčíme, nádych vystrieme. Pätu ťaháme k zadočku. A bude zmena. Flexované chodidlo, koleno pokrčené a hmytáme v bedrovom kĺbe smerom hore. S výdychom koleno k zemi, nádych hore, výdych dole, nádych hore. Spevňujeme zadok, sedací sval, flexované chodidlo. Tri, 2 a posledný. Položíme si čelo na zem, zadok k pätám, poloha dieťaťa a úplne sa uvoľníme a zostaneme na chvíľočku vo vnútornom tichu. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!